Ahojte, priatelia. Poznáte to známe príslovie? Ak ma chceš odsúdiť, obuj si najskôr moje topánky a prejdi sa mojou cestou. Ak nie, nevadí. Bol som v takej zaujímavej diskusii ešte pred pár týždňami s kolegom, ktorá začala na základe správy v novinách. Bolo tam proste ukončenie ťažby hnedého uhlia v Novákoch a tam v okolí. Dlhodobo som nechápal, nerozumel som tomu, že čo tam tí baníci, čo sa na tom nevykašľú, je to špinavá práca, je to hrozná práca, je tam teplo, stiesnené podmienky, je to nebezpečná práca, ja by som to nerobil ani zadarmo. A pritom momentálne je toľko veľa práce, či už v rôznych fabrikách, vo firmách, vo výrobe. Nedokázal som to pochopiť. No a na základe tej diskusie s tým mojím kolegom som to pochopil. Keďže on je vyučený baník, tak mi začal rozprávať o tom, ako sa učil fárať, alebo teda ťažiť to hnedé uhlie. Aké tam boli partie, aké tam boli vzťahy medzi tými ľuďmi, aká to bola veľmi ťažká robota. A cez to všetko, ako ju miloval. Ako bol párkrát v ohrození života. A cez to všetko na to spomína s úžasom, s pokorou. A až vtedy som pochopil, že Boris, zase si to podľa seba bral a nebral si to podľa toho, ako to môže byť z uhlu pohľadu toho druhého človeka. Preto ľudia, skúsme skôr než niekoho zaškatulkujeme alebo odsudíme, skúsme sa s ním porozprávať, skúsme možno pochopiť, prečo tak koná a možno, že bude oveľa menej konfliktov. Prajem vám krásny deň, nech sa vám darí. Dovidenia.